ja som skutočne neveril, že to niekomu môže takto zmeniť život, že môže sa pri tom cítiť tak vyslovene euforicky, pobláznenie, tak šialene. To telo sa mi uvoľnilo jednoducho. Som to vyskúšal nakoniec aj ja. Ja som tým ľuďom tie pocity neveril. Mne sa zrazu zmenil svet. Má to tie účinky, ktoré pokiaľ to nevyskúšaš, nespoznáš. Zmyslom tejto veci je osobné blaho, ale najmä svetový mier. Hanba išla bokom po prvých pohyboch. Je to také neuveriteľné, mi sa potom aj zlepšila pleť. Neuveriteľné. A je to proste, neviem, je to zázrak. Počuj, keď som si to prvýkrát obliekol a uchopil, však s tým môžeš ísť aj do lietadla. A skutočne odporúčam to teda každému a výhodou je, že nemusíte mať nič pri sebe, nemusíte mať nič v rukách. V podstate to máte stále so sebou a môžete to vyskúšať hocikedy, kedy sa vám len zachce. V hociktorej situácii si môžete povedať, že a idem na to.